Papas Pilar Rye Whisky Barrel Finished. Komplikovaný karibský blend Column aj podstyl rumov s finishom po ražnej Rye Whisky. Základom je rum Papas Pilar Dark Rum. Jemne dosladený blend rumov z Barbadosu, Dominikánskej republiky, Panamy, Venezuely a Floridy. Ten zrie systémom Solera 5 až 24 rokov v sudoch po bourbone, portskom a sherry. Tento základ potom finišuje v raz plnených sudoch z bieleho dubu po raženej Rye Whisky, ktoré sú silne vypálené, tzv. Heavy Toast. Pár slov o značke Papas Pilar. Papas Pilar je rum z amerického Key West na Floride. Od roku 2013 ho vyrába spoločnosť Hemingway Rum Company, respektíve Papas Pilar Distillery pod záštitou Hemingway Ltd. Tá má na starosti udeľovanie licencií na komerčné využitie produktov spojených s legendárnym spisovateľom Ernestom Hemingwayom. V tomto prípade sa používa spisovateľova familiárna prezývka Papa a názov jeho rybárskej lode Pilar. Papas Pilar rum je v súčasnosti dostupný v 34 štátoch na domácom trhu v USA a tiež v niekoľkých krajinách Európy, ako je napríklad Švédsko, Dánsko, Grécko, Česko a samozrejme tiež Slovensko. Fľaša rumu má originálny tvar a pripomína polnú fľašu z druhej svetovej vojny. Tej sa Hemingway aktívne zúčastnil. Skrutkovateľný uzáver má zase tvar kompasu. Poďme rum vyskúšať. Vôňa je pomerne výrazná a udrie do nosa medovo-sladkými tónmi orieškov, spáleného cukru, drevo tu cítiť, muškátový oriešok, sud po whisky. Vôňa veľmi lákavo. Poďme ochutnať. V chuti dominujú hlavne sladké tóny čokolády, vanilky a zrelých sliviek. Trošku dreva, jemná nahorkosť, oriešky, korenie, ale aj suchosť, súd. Záver je kratší až stredne dlhý. Celkom pekne doznieva mix sladších chutí, sušeného ovocia, korenia a dreva. Zaujímavý, skvele vyvážený, jemný a hlavne veľmi ľahko piteľný rum. Zo všetkých rumov značky mi Rye Whisky Barrel Finished príde najsuchší a najviac ma baví. Je to šialene piteľná vec pre občasných, ale aj skúsenejších rumárov. Ak z nejakého dôvodu nechceš skúmať vyššie voltáže, ale zároveň hľadáš niečo zaujímavé, Papas Pilar Rye Whisky Barrel Finished je podľa mňa solidný rum s príjemným chuťovým profilom, no treba rátať aj s tým, že je trošičku drahší, aktuálne stojí 68 eur. Pite s rozumom, len kvalitný alkohol, ideálne rum. Na zdravie, ahoj!